nechcel by som i na jeho mieste. A ten bull skapal tiež. Z brutálnej hry s Clancym. Nie, nie, to sa nepodarilo, to sa nepodarilo. Utekaj, bratu. Nie, ja nemôžem uvrieť. Čo ti šibe? Takže ľudia, v dnešnom videu bude rýchly a výherný push na Clancyho. Dneska budem konkrétne bojovať za Lunging the Ball a Jiří Burda. Lebo sú to strašní frajery, chodia na streamy a píšu komentáre. Takže ak chceš, aby som v budúcom videu bojoval za teba, nezabudni na like alebo zvončekom, napíš to do komentáru, chcem byť v budúcom videu. Ešte predtým, ako začneme sa napojiť do mojho klubu, tu budem podržiť komunity, ďalej viete. Nezabudnite na like alebo zvončekom a bez ďalšieho zdržovania ideme na video. OK, už sa nachádzame v hre a ideme to vyhrať. Najprv si musíme zničiť nejaké čestky, aby sme mali veľkú silu na to, aby sme všetkých porazili. Birdy is dead. Niekto ma spektieti, tak ťa pozdravím do videa, môžem napísať do komentáru, že ma spektietíš. Oh, nechcel by som i na jeho mieste. Damn shit, ty kokos, to čo dostali. Ty vole, už máme hneď niekoľko kilov. 5 power upov. Presne tak ako Guzmej Pin. 5 power upov. A ty musíš zomreť. Ty vole, to bolo tesné. Wow, please, no, nechaj ma tak, ti hovorím. Tak keď ma nechceš nehať, tak tvoj problém. Ja som ťa varoval. Sme v showdowne a je proti mne iba Bull, ktorý je bohužiaľ nablízko. Ja som na diaľku, tým pádom to pre ňu znamená smrť. To som pokazil, ale vyhral som aj tak. Let's go! Prvé miesto jak nič. Jiří Burda a Lunging the Ball, musíte si toho vážiť, lebo som vážne vyhral s prehľadom. Kam aj Edgara som zabil, ty kokšo. Ne. Ani náhodou... Wow. Toto není v žiadnom prípade dobrá vec. Ja som to tak vedel. To som unikol smrti z lopaty. On skápe teraz na toho bula, ja som to vedel. A ten bul skápal tiež. Hell yeah. Top 3, let's go. Dámy a páni, toto zaslúži like alebo zvončekom. Yes. A Sandy vyskočila a chcela zabiť. A nevyužila to a mám 114 HP a vyhrávam. Woo. Ďalšie prvé miesto. Dámy a páni, to sú brutálne hry s Clancym. No toto ma ale nebaví, takto ničí čestky 3 hodiny. Nuda. Halleluja. Oh shit, som obklúčený. Nie, to sa nepodarilo, Piaté miesto, toto sa mi fakt nepodarilo. Ľudia, chcel som sa spýtať, či by ste odo mňa chceli vidieť nejaké vlogy, že z môjho dňa, alebo nejaké zaujímavé veci, alebo hoci čo iné. Vlogy zo skateu, alebo hoci čo iné. Ty vole, to som unikol doslova zase smrti z lopaty. To už je druhýkrát dneska. Dynamic ma chce stanúť, ale jemu to nevíde. Ja som to vedel. Skap. Nie. Utekaj, bratu! Nie, ja nemôžem umrieť. 15. Pritupený Gale. Prišiel som o winstreak. Dajte like pre môj winstreak. Tentokrát už ma nikto nezastaví. Táto hra sa mi veľmi nepáči, ale som zlatý stred. Do väzenia s tebou. Hehe, bolo fakt cringe. Do väzenia aj s tebou. Dobre, to bol fakt tiež cringe. Kľud. Bratu, kľud. Legit. On nechce kľud. Tak ty nechceš kľud, hej? Tak ti treba. Fakt. Ma tu budeš provokovať, debilko. Prohráč. Oh shit, man. Toto není dobré. Ona ma tu pušne. Oh, damn. Oh shit. Mou, ja som prvý. Čo ti dáva? Si 100% zasluž like a odber s zvončekom a ideme na poslednú hru. A napíš dole do komentáru, či si myslíš, že poslednú hru vyhrám alebo nie. Som zvedavý, koľko z vás si ako typne. Mňa len tak nezastavíš. Dokonca čestky mi zničí sám zóna. Sama? Zóna? Leona, ty si čo myslíš? Oh, dobre, idem späť. Nie! Ja som vás sklamal. Exit. Máme tu star drop, tože? Čo ti šibe? Mythic? To musí byť skin. Musí. Ja som to hovoril. Kamo. Akože je to v pohode skin, ale akože... 45 trofej a rank up tejto veci. Trophy roade, presne tak. Toto je môj klub, to bude patriť ku komunity. Nezabudnite mi dať pod video, dať like a ber zvončekom. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!